Boli Vianoce v roku 2001. Filmová kamera začala zaznamenávať zimnú idylku a vyzdobený kostolík svätej Kataríny Alexandrijskej. Uhádli ste, že dnes navštívime Voznicu. 26. decembra v podvečer sa jej obyvatelia zišli v kultúrnom dome. Detský súbor Dolinka si pre nich pripravil jasličkovú slávnosť, ktorá sa v obci niekoľko rokov nekonala. Scenár a choreografiu do najmenších podrobností pripravili vedúca súboru Ľubica Klimanová s Martinou Jóbovou a po Mikulášovi začali s nácvikom. Deti novinka zaujala, chystali sa usilovne a na Štefana sa išlo na ostro. Na výsledok sa teraz môžete pozrieť sami. Vydal sa dolu do dedinky. Minul niekoľko veľkých domov, ale ani sa nezastavil pri nich. Bál sa, že ich obyvatelia tiež nemajú čas na to, aby sa na štedrý deň starali o malých chlapcov. Z jedného domu sa ozývala hudba a smiech. Janko si pomyslel, že tam určite budú priateľskejší ľudia. Zaklopal, ale vnútri bolo príliš hlučno. Prešiel celú dedinu od domu k domu, ale márne. Bez nádejou a bolesťou v srdci zamieril do tmavej noci. Bol vyčerpaný a hladný. Zrazu pred sebou zbadal chalúbku takmer na spadnutie. Môj Bože, chlapče, čo tu robíš v noci a v takej zveri? Vy ste si prenosnutí hladný. Premočili, daj rýchlo dole, to sú... Izba vdovy bola veľmi jednoduchá. Osvetlovala ju len jediná sviečka postavená na stôl. A tu zrazu do chalúbky vniká svetlo. Bolo to sen, alebo ich klamal zrak? Svetlo bolo čoraz jasnejšie a naplňalo každý kút chalúbky nebeskou žiarou. Zdalo sa, že každý kus nábytku sa leskne a zrnieta sa jak čisté zlato, ako keď Boh naplní chrám svojou slávou. Bol človek, ktorého poslal Boh, volal sa Ján. Prišiel ako svedok vydať svedectvo o svetle, aby skrze neho všetci uverili. On sám nebol svetlo, prišiel iba osvedčiť o svetle. Pravé svetlo, ktoré osvecuje každého človeka, prišlo na svet. Vybral sa aj Jozef z galilejského mesta Nazareta do Judei, do Dávidovho mesta, ktoré sa volá Betlehem, lebo pochádzal z Dávidovho domu a rodu, aby sa dal zapísať s Máriou, svojou manželkou, ktorá bola v požehnanom stave. Thank you.
Ovčík si útem beží, na iný mu nezáleží. No pastierik pohotový, ujíma sa tejto vdovy. Dajte teta vodu sem, ja vám odniesť pomôžem. To mám radosť, veru áno, ale čo tu hľadáš skoro ráno? Hľadám, kde je kasa naša, išli vítať mesiáša. Pohľadali o pete pic, korkovnica, dátáču. A teraz som tu ostal sám, kde ich teraz pohľadal? Môžem radom pomáhať, tamto chodník bežne hľad. Popri hradbách bež malý, až ku skalnej máš tady. Ja ti, Jezu Kriste, obetujem takú kolbásu, čo ťa doje trikrát do pášu. Ja ti zase obetujem, pán Diečka, aby si mal červené líčka. Ja ti nesiem veselého barančeka bieleného, s ním sa budeš hrávať, veselo zabávať. Ja ti obetujem hrozná za košíček a medú hrnčíček. Jezu Kriste, ja ti zavrám pesničku a na pomoci zavrám svoju sestričku. Skôr, ako sa začneme venovať samotnej jasličkovej slávnosti vo Voznici 26. decembra 2001, spomeňme ešte, čo jej predchádzalo. Koledovanie detí v obci sa prvýkrát uskutočnilo v roku 1999. Uprostred roka 2001 sa vo farnosti Rudno nad Hronom, do ktorej patrí aj Voznica, stal farským administrátorom magister Libor Straka a začal sa intenzívnejšie venovať mládeži. Začiatkom decembra skrsla myšlienka pripraviť jasličkovú slávnosť. Tému o malom chlapcovi z časopisu Posol navrhla Martina Jóbová a spolu s Ľubicou Klimanovou ako hlavné organizátorky pripravili slávnosť, do ktorej sa zapojilo okolo 50 detí zo súboru Dolinka. Príbeh o chudobnej sirote vyrozprávala Lídia Pajerská. Chlapec, tak ako kedysi Mária s Jozefom, klopal v dome bohatých, potom v dome plnom mladých ľudí, odvšadial ho ale vyhnali. Zľutovala sa nad ním až starenka, prijala ho do biednej chalúbky a nasytila. Na to všetkých osvietilo svetlo viery, ktoré prinieslo na svet betlehemské dieťa. Program pokračoval biblickým príbehom narodenia Ježiša Krista. Staršie dievčatá pod vedením Zuzany Dianovej, Eriky Závadskej a Evy Zimanovej spievali vianočné piesne. S básničkami, vinšami a koledami sa pridávali ostatné deti. Chlapci predviedli betlehemskú hru. Vymenovať všetkých a ich vystúpenia by nemalo konca kraja. Spomeňme aspoň, že chudobného chlapca hral Miroslav Pavol, starenku Juliána Klimanová, Máriu Iveta Oslancová, Jozefa Ľuboš Ziman, Ježiška Miško Pajerský, troch kráľov
Ondrej Ziman, Tomáš Maňuch, Daniel Debnár. Program bol pestrý, bohatý, malému Ježiškovi bolo dlho a tak si s deťmi aj zatancoval. Na záver všetci spoločne zaspievali Šťastie, zdravie, pokoj svätý, vinšujeme vám.